dobrý vkus. To ste vy? Ja videl som, že mám takúto peknú cieľovku. Janka, ja čakám na tie knižky. Takže Janka... Valtuška. Leuška, budeme bývať v byte s vysokými stropmi. Tak to asi ťažko, pretože ja nikam nejdem. Tie špaky potom pozamedáte, jasné? Dámy? Koľko potrebuješ? Asi mi začína migrén. Do be cool, sometimes. No poď, Bernolák. Nový život. Už dnes o 20.35 na Jojke.